Okresný súd Košice 1 rozhodol, že Zuzana, ktorá koncom januára bodla revízora električky, namiesto stíhania skončí v psychiatrickej liečebni v Plešivci. Sudca požiadal, aby jej zdravotný stav posúdil psychiater. Po vyšetrení určil, že trpí schizoafektívnou poruchou. Revízor Miroslav našťastie pri útoku neutrpel vážnejšie zranenie. V tejto chvíli už nasledujú krátke správy.